Volám sa Petra Eller, som hippie a fantazačka. O niekoľko dní idem na Falcon. Na skutočnom priestore som sa rozhodla ísť poprvýkrát. Doteraz som totiž navštevovala iba kony počas pandémie, čiže online, napríklad americký Comic-Con, pražský Corona-Con a dvakrát Slavcon. Na Slavcone som bola zďaleka najaktívnejšia, pretože sa odohrával na Discorde, kde tí ľudia mohli diskutovať a reagovať na prednášky. Namiesto toho, aby to boli nahraté prednášky s komentármi na YouTube. Takže by to bolo oveľa sympatickejšie ako zvyšok 300 konov. Aj keď Corona bol super. Ale prečo ti to hovorím z tohto môjho počítačového bunkru? Pretože keď ľudia s postihnutím plánujú ísť na akúkoľvek akciu alebo výlet, tak oni neriešia len to, aký môžu mať cosplay, pretože sú v takom zdravotnom stave, alebo koľko peňazí si môžu vybrať, aby mohli kúpiť stánky s knihami, figurkami a ďalšími vecami. My najprv musíme riešiť, či sa vôbec dostaneme do tej budovy a či prežijeme s našimi potrebami celú tú akciu. A pri hľadaní toho, či sa dostanú na Slavcon, som našla to najúžasnejšie info o bezbariérovosti, aké som kedy videla. Fakt som precestovala niekoľko európskych krajín a väčšinu Slovenska a nikdy v živote som nevidela taký úžasný plán pre vožičkárov. Chcem si ho teda ukázať. Mimo ľahov. Naozaj som ležiaca a naozaj môžem cestovať pri úrad osobnej asistencie. Takže som si vygooglila fakultu architektúry a dizajnu STU v Bratislave, kde sa bude Slavcon konať. Keďže sa mi absolútne nechce preklikávať ich stovkami podmedu, tak som si proste vygooglila slovo bezbariérový. A hneď tretí link bol bezbariérový prístup. A tu som našla niečo absolútne rozprávkové pre každého, nielen vozičkára, ale každého, kto má potreby. V zmysle pohybu po fyzických priestoroch. Nájdeš tu totiž veľmi dlhý text, ktorý ti opisuje, aké presne priestory to sú, v ktorom krídle sa nachádza čo a tak podobne. Ja tu konkrétne vyzdvihnem jednu časť tohto textu. Hlavný vstup je bezbariérovo prístupný pomocou výťahu, situovanú na bočnej ľavej strane pri vstupnom schodisku. V blízkosti výťahu sa nachádza pohotovostné bezbariérové parkovacie miesto. Tento výťah sprístupňuje úroveň terénu s úrovňou zvýšeného prízemia, za dverí s informátorom, vstupná hala a súterénu Kreatívne centrum Univerzitný vedecký park, priestory Ústavu dizajnu modelovňa, z ktorého je bezbariérový prístup pomocou ramp vedúcich k výťahom v ľavom aj pravom krídle budovy. Ďalší nový bezbariérový výťah je umiestnený v ľavom krídle budovy, je dostatočne priestranný a vybavený zvukovou signalizáciou, podloží a reliefným popisom tlačidiel. Čo, ak nevieš, čo to znamená, je pre nepočujúcich ani vidiacich. Výťah umožňuje bezbariérový prístup do auly studeného oddelenia, prestávkových priestorov s občerstvením nových učebných priestorov vybavených indukčnou stúčkou, pri ktorých je situovaná bezbariérová záchodová kabína. Výťah sprístupňuje dekánat na prvom poschodí a ďalšie poschodia, na ktorých sa nachádzajú priestory jednotlivých ústavov v ľavom krídle budovy. Ani nie je takých ústavov, nebojme sa. Dva výťahy v pravom krídle budovy zatiaľ neboli bezbariérovo upravené,
preto ich veľkosť nevyhovuje osobám na väčšom alebo elektrickom oddechu. Tieto výťahy sprístupňujú priestory knižnice a študovne na zvýšenom prízemia a ďalšie poschodia, na ktorých sa nachádzajú priestory jednotlivých ústavov v pravom krídle budovy. V tomto samotnom texte by bol dostatok informácií o tom, že sa dostaneš do budovy a do každej potrebnej miestnosti. Správcovia tejto podstránky ale prišli o mnoho krokov ďalej. Poprvé tu máme virtuálneho sprievodcu budovou. To znamená, že keď si tuto kliknem na túto šipku, tak sa môžem virtuálne poprechádzať po budove. A pozri sa na tento úžas. Pôjdem teda podľa inštrukcií doľava a pozriem sa na tento výťah. A on je tu odmeraný. Keď som tuto poprvýkrát videla, ja som zostala sa pozerať na túto fotku asi 5 minút a nechápala som, že niekto mi odmeral výťah. A niekomu nemusím písať 20 mailov s tým, že dobrý deň, vy sa ozvíte tomuto, on vám vie povedať, aké veľké je ten výťah. Nie, vy sa vráte k tomuto. Nie, vy sa vráte k nej a takto by som prešla asi 2 týždne s tým, že by som nevidela aj tak, aký veľký je ten výťah. Ale tu je proste odmeraný. A podľa tohto som zistila, že áno, môj vozík sa tam mestí, ak si skrátim rúčku alebo sa dám krížom. Takže idem dovnútra a môžem sa tu orientovať po celej budove s tým, že zistím, keď pôjdem napríklad do toho pravého krídla, že do tohto výťahu sa absolútne nemestím. Ono to nie je zlé a mal by tam byť výťah, ktorý mi vyhovuje, ale dôležité je, že neprídem do tej budovy s tým, že aha, ja som prišla na Slavkon a vlastne nemôžem sa nechám pohnúť. Takže je to veľmi dôležitá informácia, ktorú si cením. Nesmiem sa teda na druhú polovicu budovy. A tam nájdem iný výťah, ktorý je opäť odmeraný. A zistím, že je taký veľký, že by som si tam mohla urobiť súkromnú party s mojimi asistentmi. Lenže uveď nezaplatí dosť peniazy na to, aby som si na jednu akciu zobrala 2 plus asistentky. Ďakujem veľmi tomuto systému. A týmto zistím, že sa pohodlne dostanem do každej miestnosti na každom poschodí. Ten výťah, ktorý si videl na začiatku tejto prehliadky, sa totiž nachádza na protiľahlom krídle budovy s tým, že sa k nemu dá prejsť úplne bez vadilov. Možno si ale pomyslel, ale Petra, ako sa plánuješ dostať k tomu veľkému výťahu, keď je tu očividne 8 schodov? Moje nasledujúce veci si dobre zapamätaj, pretože budú veľmi dôležité pre kontakt môjho vlogu o týždeň. Neboj sa, neplánujem, aby ma šermiari prinášali po tých 8 schodoch a vždy som musela čakať na niekoho, aby som ho zachytila, že prosím vás, vytiesite ma po schodoch. Jednak je to zdržujúce a jednak je to nebezpečné, pretože môj vozok je rozkladateľný. To znamená, že keby ho len chytili za zlú páčku, tak by som sa im tam rozpadla na podlahu a už by ma nikto neposkladal. Ako som ti totiž spomenula na začiatku, tak títo ľudia, ktorí vytvorili tento plán, išli o niekoľko krokov ďalej a dali nám tu kompletné plány budovy. To znamená, že som si všimla, ako aj bolo opísané, že sa v tomto výťahu vyveziem sem cez rampu a vyveziem sa ponad všetky schody, ktoré si mohol všimnúť. A čo je teda ďalšia vec, ktorú chcem vyzvihnúť na tomto pláne? Sú tu bezbariérové WC,
označili neoznačené a opäť sú odhľadané. A ďalšia absolútne neuveriteľná vec, ktorú som v tomto virtuálnom sprievodcovi našla, je, že keď sa premiesniš výťahom pri vchode do podzemia, tak jednak za svojou chrbtou nájdeš čosi, čo... Ja neviem, čo to je, ale ja si myslím, že je to posledný level hry Minimator. They're the same picture. Ale inak ideš sem a napravo máš rampu, naľavo máš rampu, za sebou máš výťah. To kde si videl na Slovensku? Lebo ja ešte nie. A táto rampa je úžasná, pretože je plitká a zároveň cez ňu vidieť. Čiže niekto ako ja, kto leží na vozíku a má nízko hlavu, stále vidí dianie naokolo seba a zároveň teda mu nie je nevoľno z toho, že ho preklápajú prúdko dole hlavou. A takisto je to pohodlné pre opatrovateľov alebo osobných asistentov, pretože nemajú takú námahu s tým, že musia tlačiť do prúdkeho kopca voziek. Ale pre mňa samozrejme nie je dôležitá iba bezbariérovosť, ale aj to, aby som sa mohla zapojiť na elektrinu, keďže mám pľúcnú ventiláciu na približne 7 až 8 hodín s rezervou a Slavkon trvá približne 10 hodín cez sobotu a ostatné dni možno, že 6-7. Rada by som stratila z toho, že tam príde nejaký spisovateľ, ktorého mám veľmi rada, ani z toho, že mi došla baterka na pľúcnej ventilácii. Preto som sa opýtala organizátorov, či im nerobí problém, aby som sa zapojila do zásuvky s pľúcnou ventiláciou. Našťastie boli veľmi milí a dokonca sa ma spýtali, že či potrebujem špeciálnu zásuvku, alebo obyčajná mi stačí. Čo áno, obyčajná mi stačí, čiže opäť som sa pozrela na tento virtuálny plán a zbadala som, že tu je zásuvka, tu je zásuvka, tu je zásuvka, tu je zásuvka a predpokladám, keďže tu sa po každý pár metrov opakujú zásuvky, že sa opakujú aj tuto za stoličkami, ako si to môžeš všimnúť, keď si priblížiš tento obrázok. Tým pádom, kamkoľvek v týchto miestnostiach sa zaradím, tak si môžem proste zapojiť pľúcnu ventiláciu a viem, že tam mám pripravené tie zásuvky a budem absolútne v bezpečí. A môžem ísť na Slavkon. Túto časť videa vôbec nenatáčam. Tesne pred odchodom na Slavkon. Pretože som si myslela, že to zostrihám na 5 minút. A nakoniec z toho je samostatné celé video. Takže dúfam, že sa z tohto plánu o bezbariérovosti poučí každý, kto spravuje nejakú budovu a každý, komu záleží na slobode pohybu ľudí s postihnutím. Ak sa zaujímajú ďalšie veci, čo musia riešiť ľudia s postihnutím vo svojom každodennom živote alebo ako žijem konkrétne ja, tak hľadaj na rozdiel od zdravotného odmeru. Podporiť ho môžeš na Patreone, kúpom najšu na Hendokupe a ďalšími spôsobmi na mojom webe petrelo.sk alebo v popise videa. Maj sa fantasticky.